Slovenčinu som sa rozhodla študovať, pretože slovenčina je, pravda, že náš materinský jazyk a myslela som, že keď zakončím tú slovenčinu, budem môcť pracovať s deťmi a potom aj im vštepovať tú lásku k materinskej reči. Myslím si, že tá láska sa zjavila veľmi dávno. Spomínam si, keď som bola v škôlke, keď som mala 3 roky, som recitovala báseň a viem aj teraz. Bola to jedna milka a dve milky, nazbierali kamilky, či žalúdok, či oči, čaj z kamiliek vylieči. Možno vtedy sa zjavila tá láska k tomu recitovaniu. Najväčšie uznanie, keď je o recitovanie osobne, ktoré som ja získala, je bronzová medaila. Vtedy to bolo stretnutie Abraševičovcov, čiže bolo to na zväzovej úrovni dávneho roku 1986. Naozaj som veľmi rada, že aj moji žiaci dosahovali úspechy na tých recitačných súťažiach. Môžem povedať, že každý rok sa zúčastnili od tých obecných, potom postúpili na regionálnu súťaž pokrajinskú a republikovú a tiež na rozhlasovej súťaži. Každoročne sme jeden z mojich recitátorov alebo viaci recitátori získali jednu alebo druhú cenu. A v tomto by som možno mohla pochváliť Milana Hrka, ktorý na republikovej súťaži obsadil 2. miesto. Je toľko ľudí, ktorým treba podať ruku. Je toľko vecí, na ktoré treba zabudnúť. Z týchto mojich kníh 4 knihy sú venované deťom, povedzme do 12 rokov, a ďalšie knihy sú venované žiakom vyšších ročníkov. A to môžem povedať, že ma vlastne prinútili žiaci, aby som napísala, pretože raz mali lektúru a veľmi málo žiakov tú lektúru, vlastne knihu na lektúru, ktorú mali, prečítali a povedali mi, že pani učiteľka, vieme, že píšete pre deti, menšie deti, napíšte pre nás a istotne potom prečítame. No myslím, že to, čo povedali, to sa naozaj aj uskutočnilo, pretože tie moje knihy, ako mi hovoria kolegyne, žiaci čítajú. Témy sú, povedzme, súrodenecké vzťahy, rodinné vzťahy a pravda, že keďže som robila v škole, tak som mohla čerpať tie témy aj zo školského života. Najmä tie, ako som už povedala, knihy, ktoré sú venované žiakom vyšších ročníkov, hovorí presne o nich. Načisto ste potratili rozum, či čo? Vidíte vy, že je tma? Noc, zúrila mama. Noc? Ivor sa vystrel ako siseľ. Začudovane pozoroval navôkol. Jaj, naozaj je noc a tma. No ako sme mohli vidieť, že je noc, keď je tma? Nevideli sme ju.
Všetko to vlastne súvisí s tým recitovaním a písením. Čiže aj tie programy, ktoré som mala na starosti, aj tie literárne večierky a rovnako to recitátorstvo ma priviedlo aj k herectvu. Hrala som v 10 divadelných predstaveniach a tých programov a literárnych večierkov naozaj bolo veľmi veľa. Pravda, že môj najväčší úspech to sú moje deti, moja Mária, môj Dobromil a potom aj všetci žiaci, ktorým som prednášala, no najmä tí, ktorí dosiahli nejaký úspech, čiže tí, čo recitovali, alebo tí, čo písali literárne práce, získali nejaké uznania a pravda, že aj tí, ktorí súťažili zo slovenčiny a tiež dosiahli nejaký úspech. Je jedna taká pekná myšlienka, čiže by som prijala všetkým žiakom alebo všetkým mladým, aby boli ako rieka. Tá si vždy nájde cestu a smer.